Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a dneska si ukážeme, ako si spraviť vlastne titulnú fotku na YouTube kanálu. Takže ako vopred som si pripravil taký menší template, ja ho vám dám do popisku videa. Už to je presne na YouTube channel rozrezané, takže nemusíte nič robiť. Takže v popisku videa a teraz sa s ním môžeme ísť pohrať. Takže kliknete si na filter, vykresľovanie a svetelné efekty. A tu máte niečo takéto. Tu si to potiahnete tak, aby vám to svietilo ako keby v strede. Takže približne do stredu si to dajte. Potom tieto kraje rozťahnite. Tak, teraz to je v strede. A dáte ok. Ono vám to vlastne spraví to, že na bokoch je to také tmavé a v strede to je svetlé. No také, viac to je viditeľné ako toto, čo je na boku. Takže, teraz si tu môžeme ešte dať, ešte raz si dáte filter, vykresľovanie a odlesk objektu. A dáte si ho, kde chcete. To je tak ako keby slnko alebo niečo také. Môžete si ho dať napríklad do boku hore. Tu je jas, takže môže to byť také, alebo menej. Napríklad takto. Takže takto nejak bude vyzerať, ale ja si to chcem dať do stredu, takže dám si to sem. Aha, ono mi to teraz spravilo, vlastne spravilo dvakrát. No vlastne mi to dalo takto. Viete čo, ja sa vám ozvem za chvíľu. OK, takže som späť. Takže, dal som si to do stredu. A teraz už vlastne si tu môžete pridať text a nejaké obrázky, takže ideme na to. Dáme si tu prvé nejaký ten obrázok, takže ja som si tu pripravil už z Minecraftu zase niečo. Takže si tu dáme takýchto dvoch čurákov. A dáme si ich do stredu, aby to trochu vyzeralo. Tak, teraz to je približne v strede. Tak, umiestnik. Potom si tu môžeme dať text. Takže teraz si tu dám text. Dáme sem. Dáme si to 24 bit. A napíšeme si tu, ako sa veľké na kanále, alebo niečo iné. Tak ja si tu dám určite toxic. A trošku si to zväčším. Tak. A dám si to niekde sem. Tak a dám si ešte aj inšie písmo, lebo toto sa mi nepáči. Čo by som si sem dal? Napríklad toto? Nie. No, môže byť. No, a teraz sa môžeme zase pobaviť s farbami a s odtieňmi. Takže si dáte na tento text, kliknete si pravým a dáte voľby, no. A naskočí vám takáto tabuľka. Ja si to vlastne zaškrtávam všetko okrem tohto, lebo takto vyzerá toľko pekne, takže všetko si tu zaškrtnem. Farbu si zmením, dám si ju bielu, nie. Dám si ju tak čiernu. Ne, to som mal asi teraz. No tak dám si to biele. No a ešte tiene. Tiene by som si dal tam. Tak. OK. Potom si to ešte môžeme dať na druhú stranu nejaký ten text, ja si tu dám napríklad, počkajte, ešte som si zabudol toto a dáme si tu tutorials a zväčším si to. Tak. A dám si to sem.
Tak. Dobre. Teraz si klikneme pravým. Voľby. A zase tu všetko zaškrtnem. Dá sa to aj ináč, jasné, buď aj krajšie sa to dá spraviť, ale ja som si zvykol na takýto spôsob, takže si tom bielu. Tiene. Moc. Tak. A tak. OK. Takže tak. No a potom si tu ešte môžete pridať nejaké tie Facebook ako Instagram. No, zmenšíme si to. Môžete si to dať kde do rohu. Môžete si to dať aj sem. Tak. No a potom si tu dám ešte Facebook. To si dám asi na druhú stranu. To bude krajšie. Ale teraz si to musím spraviť približne také veľké ako je Instagram. No. Dobre. A dáme si to sem. Takže tak nejak by to vyzeralo. Vy si to určite môžete s tým sa môžete pohrať, ako napríklad ešte by som si sem dal Kiani na Facebook. Takže si dám tak. Tak. A tak. OK. Potom aj na Instagram. OK. Takže teraz je to už iba. Alebo ešte jedine. Som chcel, že si posunúť. Nie toto. Ne. No nič, nechápu tak. Takže súbor. Uložiť ako. Pracovná plocha a napíšete si tu hociak, ja si to dám napríklad logo alebo ja neviem. A tu formát si musíte zmeniť, lebo ono vám to potom na YouTube nepôjde. Takže môžete si, tu je veľa. Ja si dávam vždy PNG. A dáme uložiť. OK. Ono sa teraz to uloží. A tak nejak by to vyzeralo po dokončení. Chcel som, že ten text posuniem trochu tam, aj tých čurákov posuniem tam, aj tamto, že by to vyzeralo tak krajšie, ale na začiatok také. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak ono tak dajte like a koment, či ešte chcete nejaké tie diely a aj či som vám pomohol alebo nie. Takže zatiaľ sa majte, čus.